Dnes to bude poriadna jazda, dnes to poriadne užijeme. Bude plno vody, relaxu a hlavne veľká porovnávačka. Tak poďte s nami. Ava Thermal Park, Diakovce versus Thermal Park Dunajská Streda. Poďme na to. Dobre, takže ukážeme si ešte areál. Už je pred záverečnou. Takže tu o mnoho menej ľudí. Tak si tak v kľude prebehneme. Čiže už keď sme tu pri jazierku, tak si ideme pozrieť jazierko prírodné, čo tu majú. Je to také vlastne v tom jednom areáli. Je to spojené aj s takýmto prírodným jazierkom. My sme tu strávili asi 3 hodiny na tomto kúpalisku, v tomto areáli. Takže niečo sme tu zažili. Dobre, poďme sa naspäť pozrieť. Ležadiel je tu naozaj dostatok. Ako? Že je tu dostatok ležadiel, hovorím. Áno, dostatok ležadiel je. Ja sa trošku smejem, lebo minule som povedal lehátka a bol som opravený. Z toho ležadla. Je to spísané, že ležadla. Ideme pozrieť tobogány. Ty si sa na nich aj nešmykal, že? Na tobogánoch. Nie. Pozrieme sa narýchlo na tie tobogány. Škoda, že sme si ich neprebehli. Ale Jakubko nechcel ísť a my sa vlastne ani z bazénu nedostali. Nikam. Poď, ideme ukázať ešte tam tie ďalšie banzery. Ale pozor, ešte nevypínajte. Dajte like a odber. Toto máme ten plavecký, ten studený. Je studený, tu je teplota vody 26 až 28. No keď je teplo, tak nie je studený, jasné, že nie. A výška vody je od 115 do 195 cm. Takže ďalší plážen. My sa s Jakubom taktiež vybláznili. Výrivka. Kde si takýto bazén doma? No, aj nepoviem. Poďme ešte pozrieť tieto bazény tu. No to je jeden detský. Detský bazén. Vypnutá, to už nikto není. Ale všetci sa už ponáhľajú preč. Nikto to už není. No, lebo už je záverečná, už musíme opúšťať areál. Sa zatvára. No dobre, poďme. Tak ideme. Malé zhrnutie uprostred videa. Strávili sme tu cca 2,5 hodiny. Stálo nás to na vstupnom 45 € za 2 dospelých, 1 dieťa. Bola to cena vyššia, pretože bola to cena v hlavnej letnej sezóne, ktorá trvá od 16.6. do 15.9. Ináč by sme platili 39 €. Dojmy a pocity, čistota, mohli by trošku pridať a zamakať. A samozrejme je vidno, že už to kúpalisko má niečo za sebou. Ja by som možno, že rozmýšľal nejakou už aj investíciou, ale poďme ďalej. Ideme na kúpalisko Diakovce. Ideme sa pozrieť, čo sa tu zmenilo, čo sa zlepšilo, čo zhoršilo. Ideme zhodnotiť. Dobrý deň, prosím vás 2+1 na celý deň a 2 lehátka. A tá cena sa nejako zmenila? O euro len. Takže oproti minulému roku o 1 €. Lehátka ostali tak, ako boli, takže len o euro išla cena za vstup. Moc nám počasie nevyšlo tento rok. Takže počasie nám nič je zatiaľ... zamračené, ale určite bude teplúčko. Už tam slnečko sa prediera hore. No, uvidíme. Poďme nájsť nejaké miesto. Pomôžeme. Už nám chceli pomôcť, to je super. 30. Super, ďakujeme. Veľmi ochotný. Neviem, buď tam pri ten plot, alebo tu na. Pokiaľ chcete mať lehátka v tieni do večera, tak si vyberte tieto lehátka, čo sú tu, pretože tu začína byť tieň na tých lehátkach o nejakej 12:30
a máte ho až do večera, takže pokiaľ nechcete mať na slnko lehátko a v prirodzenom tieni, tak tie lehátka sú najlepšie, takže vybrať tu. No zatiaľ toto vyzerá nezmenené, uvidíme, či sa nezhoršili. Slnko vyšlo a Jakubko už ide na tobogány, šmikalky, kde si to patrične užívať. No čo, páčilo sa? Áno. Bolo to dneska super? Tobogány boli dobré? Boli výborné, že? Boli rýchle, super. Ale ešte to nekončí, že? Ešte nekončíme. Odchádzame, vykúpaní, spálení, nakoniec slnko vyšlo, slnko stále svieti, je nádherné modré nebo. Tak nakoniec úspešný deň. Čo na to povieš? Áno. Áno. Sa mňa pýtate? A keby to nebola s nami, že? No a sme na konci a to znamená malý súhrn a porovnanie. V Diakovciach sme strávili celý deň a to za sumu 43 € za dvoch dospelých a jedno dieťa, čiže lacnejšie ako v Dunajskej Strede, v Thermal Parku, kde sme boli za 45 € na celý deň. A chcem sa pri tomto zastaviť, pretože v Dunajskej Strede sme prišli v poobedných hodinách, bolo 4:30 a tak nejako sme očakávali, že bude tam nejaká zľava za to, že sme prišli po, dajme tomu, 16. hodine. No, také nič tam nemajú, takže to je také malé sklamanie. V Diakovciach také niečo majú, tam keď prídete proste po 16. hodine, tak zaplatíte len 37,80 namiesto tých pôvodných 43 €. Čo je dobré, aspoň nejaká korunka ušetrená. Čiže toto je veľké mínus pre Dunajskú Stredu, Thermal Park. No a čo viacej, v podstate ceny jedla porovnateľné, tie služby, ja neviem, porovnateľné tobogány, tie bazény, pre mňa osobne, povedzte mi váš názor, mne tie Diakovce vyhovujú viacej, aj veľkosťou, aj nejakým takým proste poriadkom a ako si to tam udržiavajú. Je to tam pre mňa lepšie, priateľnejšie, cítim sa tam lepšie. Dajte mi váš názor do komentáru, čo by ste si vybrali vy, kam chodíte sa kúpať, keby ste mali na výber z týchto dvoch kúpalisk. No a to je všetko. Ďakujem, že ste to pozerali až sem a nezabudnite dať odber like.